Skôr ako začne víkend, prinášame vám najnovšie správy v slovenskom jazyku. Od začiatku epidémie až do dnes v Srbsku je registrovaných 10 438 nakazených koronavírusom. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 5 873 občanov, z čoho 64 vzoriek bolo pozitívnych. Všetky podrobné a presné informácie môžete sledovať na stránke covid19.rs, kde sa denne o 15. hodine aktualizujú. Všetci plnoletí občania Srbska od dnes môžu o jednorázovú pomoc od štátu vo výške 100 eur požiadať aj prostredníctvom bezplatnej telefonickej linky. Číslo je 0800 101 100. Kto zavolá na toto číslo, bude postupovať podľa automatického návodu, ktorý bude počuť v slúchadle a potrebné je nahlásiť rodné číslo a číslo občianskeho preukazu, a to tak, že sa vyťukajú cez číselník telefónu. Názov banky sa bude diktovať ústne, alebo sa stlačí zodpovedajúce tlačidlo, celý postup bude riadiť automat. Okrem toho je to aj možnosť požiadať o 100 eur elektronicky, a to vyplnením jednoduchého formulára na stránke idp.trezor.gov.rs. Elektronické prihlasovanie začalo v stredu a podľa slov ministra financií Sinišu Malého doteraz o finančnú pomoc požiadali 3 milióny občanov. Pokračujeme v téme o štátnej finančnej pomoci vo výške 100 eur. Čo sa týka dôchodcov, táto jednorázová pomoc im bola na účty vyplatená dnes. Minister Siniša Malý vyhlásil, že po dôchodkoch sa pomoc začne vyplácať aj prijímateľom sociálnych dávok a potom postupne všetkým prihláseným občanom podľa toho, kedy vyplnili žiadosť. Pripomíname, že túto pomoc dostanú občania v rámci ekonomických opatrení na zmiernenie následkov spôsobených koronavírusom, keď bol mimoriadny stav. Prezident Srbska Aleksandar Vučić včera telefonicky hovoril so svojím kolegom, prezidentom Ruskej federácie Vladimírom Putinom. Vučić vyjadril veľkú ľútosť kvôli obetiam koronavírusu v Rusku a vyjadril aj nádej, že s potrebnými opatreniami budú ďalej úspešne bojovať, aby sa život v Rusku čo najskôr vrátil do normálnych koľají. Dnes sa Vučić stretol s maďarským premiérom Viktorom Orbánom, ktorý bol na oficiálnej návšteve Srbska, a jednou z tém bola rýchlo trať Budapešť-Belehrad. Primátor Nového Sadu Miloš Vučević a veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku Fedor Rosocha podpísali včera v priestoroch radnice v Novom Sade dohodu o donácii Slovenskej agentúry pre medzinárodný rozvoj Slovak Aid, ktorá patrí pod Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky. Donácia je vo výške 50 tisíc eur a je určená zdravotníctvu v boji proti koronavírusu. Peniaze budú usmernené na primárnu zdravotnú ochranu alebo pre domovy zdravia v Novom Sade, alebo pre Ústav rýchlej zdravotnej pomoci. Vučević sa poďakoval a podľa neho toto gesto poukazuje na to, že so Slovenskom môžeme vzťahy ešte viac posilniť a rozvíjať. Veľvyslanec Fedor Rosocha je vo svojej funkcii zatiaľ len krátko a toto bol prvý krok budúcej úspešnej spolupráce a partnerstva s Novým Sadom. Testovanie na koronavírus bude bezplatné pre študentov a maloletých občanov Srbska, keď budú chcieť cestovať alebo výjsť zo samoizolácie. Všetci ostatní občania, ktorí sa budú chcieť otestovať na vlastnú žiadosť, budú musieť zaplatiť 6 tisíc dinárov. Občania Srbska budú môcť vstúpiť do Srbska a pohybovať sa bez obmedzenia, len pokiaľ budú mať so sebou výsledky negatívneho PCR testu na koronavírus, ktoré nebudú staršie než 72 hodín. V opačnom prípade budú musieť ostať v izolácii 14 dní. Obecná správa obce Stará Pazova oznamuje občanom, že voľba národných poslancov Národného zhromaždenia Srbskej republiky, voľba poslancov do zhromaždenia AP Vojvodiny a voľba výborníkov do zhromaždení obcí sa bude konať 21. júna tohto roku. Občania môžu nahliadnúť do voličského zoznamu a môžu podať žiadosť o zápis, vymazanie, zmenu, doplnenie alebo opravu údajov vo voličskom zozname, a to v budove obce na ulici Svetosávska 11 každý deň od 7.30 do 15. hodiny, najneskôr do 5. júna, do polnoci, teda do uzavretia voličského zoznamu.
Rodičia detí, ktoré by od nového školského roka chceli nastúpiť do materskej školy, môžu svoje dieťa zapísať do škôlky ešte do 1. júna s ohľadom na to, že pôvodný termín vypršal dnes, no kvôli mimoriadnemu stavu bol termín predĺžený. Zápis sa robí elektronicky cez portál e-úprava. Kontrola postrekovačov, tzv. Prskalíc, ktoré sa využívajú v poľnohospodárstve, sa na území obce Stará Pazova začne v pondelok 18. mája od 8. hodiny v Golubinciach. Poľnohospodári sa môžu prihlásiť na svojom miestnom spoločenstve alebo môžu kontaktovať priamo koordinátora Sávu Popoviča na telefónnom čísle 063 532 089, aby sa dohodli o detailoch kontroly. Podľa rád treba prísť s dobre umytými postrekovačmi a rezervoárom naplneným do polovice vodou. Po prehliadke poľnohospodári dostanú atest. Akcia je bezplatná a organizuje ju poľnohospodárska odborná služba Sriemska Mitrovica s podporou obce Stará Pazova. Od 4. mája je pre návštevníkov otvorená galéria Mira Brdka v Starej Pazove, a to počas pracovných dní od 10. do 14. hodiny a od 16. do 20. hodiny. V tejto galérii momentálne prebieha výstava diel Aleny Klátikovej, v galérii v Novej Pazove sú vystavené obrazy Sredka Divľana a v predsále divadla v Starej Pazove je výstava s názvom Miroslavovo evanjelium, ktorú si návštevníci môžu pozrieť denne od 8. do 14.30. Najbližšia nová výstava sa otvorí v galérii Mira Brdka a bude to v pondelok 18. mája o 19. hodine. Vystavovať bude autorka Mína Zečevič. Zo strediska kultúry oznamujú milovníkom umenia, že v rámci bezpečnostných opatrení sa v priestoroch galérie môžu súčasne nachádzať len dve osoby a povinne musia mať rúška a rukavice. V sobotu do obeda viac slnka, po obede oblaky, sucho po celý deň, teploty od 13 do 20 stupňov a slabý vietor s premenlivým smerom. V nedeľu o pár stupňov teplejšie, od 16 do 26 stupňov, oblačno po celý deň a mierny vietor pocítime prevažne z juhovýchodu. A bude sa aj oslavovať, dnes má meniny Sofia a Žofia, zajtra Svetozár a v nedeľu Zobor. Všetko najlepšie. Užijte si krásne víkendové dni, po ktorých sa opäť prihlásime.